Včera jsme něco hovorili o 144 tisícoch, mě to zapněm. A hovoríme o tej udalosti, která ukončuje predadventný súd, a to je udalosť 7 posledných rán alebo ukončenia toho súdu. A sme ukázali si, že v kapitole 15. 16. ukázali sme si tú postupnosť kapitoly 13, 14 a potom 15, 16, ako hovoria, teraz to už je ukončené. A na znak ukončenia sú vyliaté čaši Božieho hnevu. Rovnaká situácia bude v kapitole 18. A tam půjdeme za chvíločku, len predznamenávam, čo vás čaká. Ale tiež sme otvorili otázku, že vlastne pred tou dobou ukončenia toho preadventného súdu, keď ešte tá milosť trvá pre ľudí, aby vyšli vonku, respektíve stále majú šancu zmeniť svoje uvažovanie, urobiť obrat k Bohu, tak tam tá otázka zapečaťovania nám vyvstala. O tom sme hovorili. Hovorili sme o tom, že zjavenie 7 hovorí o tom zapečaťovaní a zmieňuje tieto dve skupiny. 144 tisíc, že? A veľký zástup. A sme si to trochu vysvetlovali, čo to znamená. A potom sme skončili pri tom, že kto bude tvoriť tých 144 tisíc. Tak čo si myslíte? Čisto z toho, ako sme si predstavili ten kontext zjavenia, je na to ťažké to prísť? Samozrejme, sme hovorili to symbolické číslo, to znamená pre cirkev, ale kto tú cirkev tvorí? Historicky povedané, tvoria ju ľudia, cirkev, Boží ľud, ktorá bude vstupovať do tých 7 posledných rán. Že? A potom oni z toho vyjdu ako veľký zástup. Takže ja viem, že sa o tom veľa hovorilo, o identite. Ide skutočne o, môžeme povedať, poslednú generáciu ľudstva, ktorá vstúpi do 7 posledných rán, do veľkého súženia a vyjde z toho súženia a zažije druhý príchod. Ellen Whiteová 9. marca 1909 roku napísala, nemám to na plátne, iba to spomeniem v krátkosti, napísala, aby sme sa všetci usilovali so všetkou Božou mocou byť medzi 144 tisícmi. Ako prorokyňa pozbudzuje ten ľud, aby sme boli verní Bohu, to je ten jej odkaz. A každopádne v kontexte toho zjavenia a historickom kontexte je to generácia, ktorá vstupuje do toho veľkého súženia, že? Dobre. Ako som povedal, zjavenie 15 a 16 opisujú tie rany. Otázka, ktorá vyvstáva pri týchto ranách, je otázka, prečo prídu tieto rany. To je kľúčová vec a iba tu chcem povedať a potom tie rany preskočím. Akurát sa zastavím pri možno, že 4. 5. rane a poviem krátky sumár k tomu. Prečo prichádzajú tie rany? Keď vlastne to zapečaťovanie je ukončené. Pretože tá šelma a tí, ktorí veria jej vízii, reality a pravdy, že? A prenasledujú tých druhých ako tých, ktorí škodia spoločnosti a Bohu, tak oni si myslia, že chodia v pravde, že majú svetlo a že sú na správnej strane. A rany im majú otvoriť oči. Snáď sa nájde niekto, kto bude robiť obrat medzi nimi. Snáď. Ale text zjavenia kapitoly 16. pri opise 4. rany a potom hlavne 5. rany povie, že nekajali sa Bohu, ale sa rúhali. Ešte viac. Napriek tomu, že poznávajú, že oni nie sú na Božej strane. To je veľmi zaujímavé. Takže tie rany vlastne iba potvrdzujú, sú takým testom toho, že súd, keď ukončil sa, rozhodol správne. Nikto nikdy sa už neobrátil k Bohu. To vlastne tie rany ukazujú, inými slovami. Že Božie súdy sú pravdivé a spravodlivé, ako hovoria tie nebeské bytosti. Zaujímavým spôsobom
ktorý poznáte zjaveniami. Poznáme to zjavenie všetci, dobre. V 18. kapitole v zjavení uvádza v mnohom paralelnú situáciu ako zjavenie 15 a zjavenie 16. Dokonca hovorí niekoľkokrát o predadventnom súde a ukončení súdu. A hovorí niečo o tom, že tá mocnosť, ktorá je predstavená slovom Babylon, že si myslí, že ona vládne, ona je pyšná na to, že má svetlo, že má pravdu a má právo preto aj ľudí vydírať alebo prenasledovať ich. A potom tá náhlosť v kapitole 18. je šokujúca. Nechcem teraz znova prechádzať celý text zjavenia 18. Vy to poznáte, ako sa volá padol veľký Babylon, stal sa príbytkom démonov, nečistých duchov, nečistých vtákov, nečistej a nenávidenej zvery. Samozrejme, symbolický opis toho, čo je protibožské. Lebo všetky národy pili z vína vášne smilstva tej neviestky a králi zeme s ňou smilnili. Je to globálna moc, ktorá zahŕňa kráľov, ako sa tu píše, všetky národy a je to zvod, to, čo ona predstavuje, je mýtus, je zvodom. Kupci zeme zbohatli z jej nadmerného prepichu. Počul som iný hlas volať z neba, vidí z neho ľud môj. To je ešte stále v tom čase, keď je možné vyjsť, že ľud tam je stále v Babylone. Aby si nemali účasť na jeho hriechoch. A nedostalo sa vám z jeho rán. Tie rány ešte nie sú tam, ešte len prichádzajú. A je tu predtým výzva. Lebo jeho hriechy sa nahromadili až po nebo a Boh sa rozpamätal na jeho neprávosti. Inými slovami, to, čo sme si ukazovali tie večery pondelok, utorok, vlastne aj včera trochu, keď tá minca toho osudu sa blíži k bodu nezvratnosti, naplnenia ich hriechov, povedané biblicky, ich vín, tak Boh sa začína rozpamätávať a už sa to blíži. A preto to volanie je intenzívne. Ešte je čas. Uvažujte. A potom ten text pokračuje. Hovorí, odplate tej neviestke, ako sa i ona odplatila. A tak ďalej. A potom do kalicha, do ktorého nalievala, nalejte jej dvojnásobne. To bol kalich z vodu. A koľko si užila slávy, hýrenia. Koľko dajte útrap, smutku, lebo si v srdci hovorí, sedím ako královna, to je kľúčové. Tí, ktorí prenasledujú, to je šelma a tak ďalej, oni, Babylon, sedia si a myslia si, áno, my máme pravdu, my sme tí, ktorí stojíme na tej správnej strane a tí druhí škodia Bohu a spoločnosti. My reprezentujeme pravdu. Nie som vdova, neuzriem smútok. Tá absolútna istota toho, že oni sú na tej správnej strane im dáva právo prenasledovať a zabíjať tých druhých. Preto v jednom dni prídu na ňu rany. Znova. Viete, kedy prídu rany? Po súde. Smrť, smútok, hlad a tak ďalej. Lebo mocný je Pán Boh, ktorý ju odsúdil súd. A to už ten text prechádza do obrazov toho, že ten súd je ukončený a rany prichádzajú. Plakať, nariekať budú nad ňou králi zeme, ktorí s ňou smilnili a hýrili, keď uvidia dym z jej požiaru. Je to šok aj pre tých, ktorí sa pridali pod jej vlajku, tak povediac. Sú z toho v šoku, že boli zvedení. A kričí, ale beda tomu veľkému mestu. Lebo v jedinú hodinu prišiel na teba súd. Súd. Budú volať beda veľké mesto znova. Za jedinú hodinu bolo spustošené. Tá náhlosť, ten šok z toho. Ja poviem za chvíľku, že rany prichádzajú za jeden deň, ale spustošenie za jednu hodinu, hovorí zjavenie. Sypali si prach na hlavy a s plačom a smútkom kričali beda znova, z ktorého bohatstva zbohatli všetci. Za jedinú hodinu bolo spustošené, lebo Boh ho súdil tak, ako ono súdilo vás. A teraz znova. Tak prudko bude zvrhnutý. Lebo tam bolo čarovanie, zviedlo všetky národy, našla sa v ňom krv, prorokov a svätých, zabíjali, prenasledovali. Tu je zhrňujúci obrázok.
aby jsme si to zhrnuli a ukázali vlastně, co tu ten text hovorí. Text jasně hovorí o určitom soudě, dokonce dokončení soudu. Boh ho soudil a přijdu rany na něho. Opisuje, že to bude v jednom dni, v jedinu hodinu, prudko, náhlo z toho. Samozřejmě, ty časové údaje v istom zmysle, je to prorocký text, apokalyptický text, ty časové údaje v jeden deň môžu naznačovať veľmi krátku dobu. V Ezechielovi samozrejme, na Danielovi to môže znamenáť jeden rok. Môže to byť krátke obdobie. Ale spustošenie je opísané, že prišlo v jednu hodinu. Znova to môže odkazovať na veľmi krátke časové obdobie. Na druhej strane to odkazuje na náhlosť a prekvapivosť toho, že vlastne Babylon nemá pravdu, že to padlo. To je ten šok toho. A ten šok z toho, namiesto toho, aby si oni uvedomili, že ty králi zeme a národy, fakt sme boli zvedení. Piatá rana hovorí, že si hrízli jazyk, keď prišla tma na trón šelmy. To znamená, my si nekúsajte jazyky. Aj, sú to má symbolický obraz, ale vlastne to ukazuje na to, že pochopili, že sú. Akurát, ja by som čakal v tom momente, že povedia, tak teraz vyznávame, boli sme na tom zle a kajáme sa. A absolútne také nič nie je. Oni sú rozhodnutí vo svojom srdci raz a navždy ísť určitým smerom. A Boh bude vždy pre nich niekto, kto iba ohrozuje to, čo oni chcú robiť. Takže tu vidíme ten súd a mimochodom tá scéna v Zjavení 18 je scéna pred príchodom. Znova tu máme súd, minimálne trikrát spomenutý, dokonca odsúdenie, že sa ukončil ten súd a rany pred príchodom. Znova tu máme predadventný súd. Takže iba poznámka teraz možno k tej piatej rane, ja to rýchle preklikám. To bol prvý aniel, druhý, tretí, štvrtý. Všimnite si, už pri štvrtej rane. Štvrtý vylial svoju čašu na slnko a bola mu daná moc spáliť ľudí ohňom. Ľudí spalovala veľká horúčava a oni sa rúhali menu Boha, ktorý má moc nad týmito ranami. No, nekajali sa, aby mu zdali chválu. Oni chápu, že to je Boží prst. A rany sú dôsledkom toho, čo ten aniel oznamoval, čo tá malá skupina hovorila Babylonu, všetkým národom, že rany prídu ako dôsledok a keď oni prídu, oni vedia, že to je Boží prst v tomto momente už, ale nekajajú sa. Šuv nerobia a nikdy ho neurobia. Piatá rana, ešte to povie jasnejšie. Piatý vylial svoju čašu na trón šelmy a jej kráľovstvo stemnelo. Od bolesti si hrízli jazyky a rúhali sa nebeskému Bohu pre svoje bolesti a pre vredy, ale nekajali sa za svojej skutkov znova. U týchto ľudí nie je to obratu a to je dôležitý moment, ktorý si pri týchto ranách musíme uvedomiť. Je zaujímavé v tejto rane piatej, že Pán Boh odhaluje pravdu tmou. Keď svetlo nemohlo počas celých dejín pravdu odhaliť tým ľuďom a osvietiť ich srdce, tak zrazu to tma urobí a oni chápu a rúhajú sa. Teraz vyložene sa rúhajú. Idú proti Bohu. Pre nich Boh nie je niekto, s kým oni chcú stráviť zbytok svojich dní a života. Povieme si o tom viacej, ale je to skupina, ktorá verí to, čo povedal had v Genesis 3, 1. Mojžišovej 3. kapitole. Nezomriete. Vy nie ste stvorení na to, aby ste zomreli. Boh povedal, ak nebudeš poslúchať, zoberieš z toho stromu, zomrieš zomretím. A had povedal, nezomriete zomretím. Ale Boh vie, že v ten deň sa odlepíte od Matrixu. A pochopíte vašu plnú existenciu. Stačí zobrať tie správne veci. Boh pred vami tají skutočnú realitu. Tí ľudia
ako uvidíme až do konca zjavenia 20. kapitoly, záveru tej kapitoly, budú plne presvedčení, že proste stále môžu vyhrať a preto idú aj do boja. Ich boj nie je len poslednou nejakou zúfalou snahou udierať do tmy, ale ich boj je presvedčením toho, že môžu zaujať mesto. A že v tom meste je prístup stromu života, že Boh ho stráži a že môžu oni žiť, ako chcú žiť a nepotrebujú k tomu Boha. Čo je hadová ilúzia reality. Takže oni nerobia žiadnu zmenu. A to tie rany vlastne odhalujú. Takže záverom k tým ranám len chcem povedať, že Ježiš nepríde hneď po skončení predadventného súdu, že to je zaujímavé. A dá sa povedať, že skončenia tej doby, keď sa rozhodovali ľudia, stále mohli robiť čuv, pretože ich srdce na to boli otvorené. Ale Ježiš príde až po 7 ranách, pretože tie rany majú týmto ľuďom otvoriť oči, ako taký posledný pokus, ak to tak smiem povedať, Boha v ich zatvrdilom postoji. Lenže rany im oči otvárajú, ale paradoxné je, že ich to nepohne k tomu, aby sa niečo v ich srdci pohlo. To znamená, že to, keď sa ukončil predadventný súd, obhájil tých, ktorých obhájil, nikto nebol vynechaný z toho a tí, ktorí tie rany dostávajú, tak vlastne sa ukazuje, že oni vždy by mali postoj od boja voči Bohu. Tragédia je tá, že ten hriech je ako vírus v našom uvažovaní a jedného dňa nás úplne zblbne. A my prestávame reagovať na Boha. Hriech je náš, v angličtine to je krásne slovo, pattern, že spôsob, akým reagujeme na Boha. A je to zaujímavé, v celej Biblii je poznámka počiarov krátka. V celej Biblii Ježiš si zvolí, keď príde Mesiáš, učeníkov, ktorí sú bežní rybári, ale oni chcú, že majú ten postoj pozitívny, že odpovedajú na to, keď počúvajú svetlo. V rannom adventizme, ale aj v reformácii sú ľudia, ktorí idú, chceli sme veľakrát, keď Bajto popisuje tie úvodné stretnutia, prvých adventistov hovorí, že my sme mnohé veci nechápali, ale chceli sme. Chcenie. To, že ten pattern, ten náš vzor odpovedania na Boha je tam. Pozitívny. To je strašne dôležité. A u týchto ľudí to už nie je. To je tá, čo ja nazývam pod nezvratnosti, že prestávame reagovať na Boha. Je zaujímavé, že Izajáš napríklad uvádza pri Severnom kráľovstve. Včera sme si to rozoberali. Troška to musím rýchlo preklikať dopredu. To je Izajáš 1. Uvádza v období toho Severného kráľovstva, keď tiež dospelo do takéhoto stavu nezvratnosti, hovorí, slovenský ekumenický preklad to znova nemá celkom tak ostro vystihnuté, ako to je v tom pôvodnom jazyku, ale hovorí toto. Beda hriešnemu národu, ľudu zaťaženému vinou, potomstvu zločincov, skazeným synom, opustili Hospodina, pohrdli svätým Izraela. Celkom sa odsúcili. Ten ich vzor odpovedania na Boha nie je tam proste už. A teraz verš 5. Kde vás ešte udrieť, keď sa tak búrite? Ha, to nie je celkom silný preklad, ale vlastne ten doslovistickejší preklad toho textu je, prečo by som vás mal ešte udrieť? Budete sa iba búriť viac. To je zaujímavé. Keď už ani dobré slovo nepomáha, ani zlé, čo s tým urobiť? Hlava je celá bolavá, srdce je úplne vysilené, nič nie je na ňom zdravé, od hlavy po pety sa má modrina. A to je presne ten stav záverečný, takisto v Babylone. To sú vlastne tie princípy, ktoré sa snažím ja vám tu ukázať celý týždeň, ako funguje súd. To, ako fungoval súd za doby Noého, Abraháma, Lota, ako sme si ukázali Izrael včera, to sú presne tie isté princípy, takisto funguje na konci. A 7 posledných rán nie je ničím iným, iba hmatateľným dôkazom toho, že tí ľudia by nikdy za žiadnych okolností nerobili žiaden obrat k Bohu už viacej. Budete sa iba búriť viac.
kapitola 20. Oni pôjdu do prachu, zomrú pri druhom príchode a sú vzkriesení, aby sa postavili pred súdnu stolicu Božiu všetci ľudia na konci. A čo urobia? Zobudia sa s rovnakým postojem od Boha vo svojom srdci, za kým išli spať. A prvé, čo chcú, zobrať mesto, zničiť Boha, odstrániť to preč. Vesmír takto nemôže fungovať. Takže, toľko k siedmým posledným ranám a ich významu. Sedem posledných rán, tam ešte len poviem jednu poznámku k tomu, nie je svojvoľným aktom ukončenia Boha. Aby sme si to vyjasnili celkom presne. To nie je iba to, že Boh umelo rozhodne o tom, že tak teraz mám svoj čas a nejako vypršal a teraz kto je na tejto strane? Dobre, kto nie je, tak vy už ste zahynutí. Vlastne sú to postoje ľudí v ich srdciach, ktoré rozhodujú o ukončení predadventného súdu. Tak ako keď Lot, aniel hovorí Lotovi, keď ich bral vonka, poď, lebo nemôžem nič urobiť. A choď odtiaľ, to druhýkrát mu hovorí, keď sú vonka, choď odtiaľ, to uteč dohovor, lebo nemôžem nič urobiť, pokiaľ si tu. A keď išiel do Coáru, tak znova tak ten Coár je ušetrený, že? Ani jeden nebude. To znamená, pokiaľ bude niekto na tomto svete, ktorý môže urobiť, človek, ktorý môže urobiť šúv k Bohu, dovtedy Boh bude zadržiavať tie vetry symbolicky povedané. To je princíp súdu. To je princíp Božej milosti. Ako funguje? A smutné, strašne smutné na tom je, že vlastne príde doba, keď naozaj drvivá väčšina, globálna väčšina toho ľudstva prestane reagovať. A rany to len ukážu. Ellen Whiteová a koniec doby milosti. Chcem niečo povedať k sestre Whiteovej, k jej daru, pretože samozrejme my nepovažujeme sestru Whiteovú za kanonického proroka, ktorý je na rovnaké úrovni ako Biblia, ale predsa len cirkev počas 70. rokov jej života jej dar testovala, pozorovala. 70 rokov je dosť dlhá doba. Fakt, 70 rokov. Si môžete čítať, preverovať, či ten človek to, čo hovorí, je na prospech budovania cirkvi, či to je v zákryte s biblickým zjavením, alebo nie. A cirkev jeda teda 70 rokov testovala, rozpoznávala, uznávala a dokonca aj po jej smrti, 100 rokov, sme mali teraz nedávno, minulý týždeň vlastne. Takže tá cirkev sa môže znova a stále presvedčovať, či teda jej dar je na budovanie Božieho ľudu, alebo nie. Každopádne, sestru Whiteovú nepovažujeme za kanonického proroka. To znamená, že jej vyjadrenia vo svojom smerovaní musia byť v zákryte s biblickým zjavením, musia byť preverované písmom. Jej dôrazy nesmú ísť proti tomu, inak samozrejme povieme, že nie je kanonický prorok. Ale, a teraz to je dôležité, na druhej strane je tiež možné povedať, že to neznamená, že to, čo napísala Ellen Whiteová k téme, musí byť presne do bodky zopakovať to, čo napísal Ján, alebo Izajáš, alebo ktokoľvek iný. Nemusí to byť presne do bodky. Ona principiálne tie dôrazy, ktoré zdôrazňuje Boží príbeh, ona samozrejme sa ich musí držať. Inak ak ide proti základným princípom, ak by ona učila trebárs o nesmrteľnej duši, alebo iných veciach, tak samozrejme je to veľký problém, pretože mení ten biblický príbeh radikálne. A to neznamená teda, že ona presne do bodky musí hovoriť to, čo písmo, a že nemôže ísť dokonca aj pri tom opise tých posledných udalostí za to, čo máme v písme. Faktom je, keď pozeráme do Biblie, že to Božie zjavenie vždy progradovalo, napredovalo a bolo progresívnejšie. A tí neskorší proroci, ktorým Boh dal dar zjavenia, prorok je ten, komu Boh dá priame slovo, priamy dar. Prorok nie je ten, kto si načíta niečo z Biblie a vyloží to. Ten nemá prorocký dar. Ten má iba dar výkladu alebo iluminácie.
osvietenia slovom. Ale prorok je ten, ktorému Boh priamo hovorí a niečo zjaví tomu ľudu priamo. Od Boha, priame slovo. Má Božie zjavenie inými slovami. To znamená, tí neskorší proroci, ktorí prišli, tí veľakrát pridávali mnohé veci, že? K tomu zjaveniu. Predávali nové detaily. Dokonca niekedy radikálne detaily, ktoré upravovali aj to smerovanie toho Božieho ľudu, toho Božieho príbehu. Napríklad Izajáš a Jeremiáš. Do doby Izajáša a Jeremiáša nebolo mysliteľné, hlavne Jeremiáša, že by Izrael a Boží ľud skončil v zajatí. Ale Jeremiáš hovorí, teraz zmeňte svoje uvažovanie, pripravte sa bývať inde. To je teraz cesta. To bol šok pre nich. A nechceli to akceptovať. A tento princíp napredovania vidíme aj u Ellen Whiteovej. Keby to tak nebolo, bolo by to veľmi divné, keby ona nepriniesla nové detaily, povedzme. Väčšinou, ale ak pozorne čítame Ellen Whiteovú, zisťujeme, že ona iba cituje biblické pasáže. V mnohom ona cituje Biblie veľakrát. Tematicky sťahuje pasáže dokopy a potom to pre ňu tvorí kostru a k tomu dodá pár detailov, väčšinou s aplikačným praktickým zameraním. A skôr než teologickým výkladom. Na nešťastie my sa veľakrát fixujeme na tie pozoruhodné detaily, ktoré ona zmieňuje a ktoré v písme nie sú. A začneme na tom stavať naše pochopenie udalosti konca. To znamená, čítame niečo, aj tam zaujímavá informácia o tom a teraz hovoríme, a toto, takto by vyzerať koniec. Ja vám chcem povedať, že takýto prístup nám neumožňuje vidieť ten veľký základný rámec biblického dňa pánovho. A ja vám poviem ešte aj niečo viacej. Ellen Whiteová vo svojich spisoch nikde sa systematicky nesnaží povedať, toto je 7 štádií alebo 7 udalostí veľkého dňa pánovho. Ona to nikde nerobí. Ona si vyberá to, čo chce, a ona povie k tomu detaily, ktoré chce. A teraz ten problém, ktorý máme my, je tento. My máme radi tie detaily, lebo sú zaujímavé, šokujúce v mnohom pre nás. Vyberieme si ich bez toho, aby sme uvažovali, že v Biblii je nejaký biblický rámec a tie detaily len tak nahádžeme si na kopu a povieme, to je to, čo ako bude vyzerať koniec. A to je zlé. To je veľmi zlé. Ellen Whiteová nikdy nechcela, aby Boží ľud čítal len ju, aby nešli do Biblie. A ona zrejme očakávala, že keď ľudia budú čítať tú Bibliu, keď ja som to objavil, alebo druhí ľudia to objavili, tak to môžu aj iní objaviť, že? A cirkev sa vzdeláva učí z Biblie. A ona preto ten rámec nemá za potreby vysvetliť. Ona mala vnúknutia, aby dala dôraz na určité veci, mnohokrát aplikačne, motivačne pre tú cirkev, ale nechcela nikdy teologicky povedať, tak tu je tá systematická teológia toho dňa súdu. To nikde u nej nenájdete. To je ten šok. A ja som sa veľmi dlho snažil, keď som toto pochopil, prejsť jej veľkým sporom vekov a rannými spismi, kde prvýkrát rozvíja ten veľký spor a ten záver a inými a cez iné jej statie. A zistil som, že fakt to tam ona nemá usporiadané systematicky. Ona vyberá si a ide. Ona povie v hlavných črtách určité veci, ale nevysvetlí, prečo tak fungujú, aký je ich zmysel a ako spolu sa napájajú. To je veľmi zaujímavé. Inými slovami, ak by som mal uviesť nejaký príklad, asi by to bol príklad budovy a izieb. Ak si predstavíme Deň pánov, a ak si predstavíme Bibliu, začnem takto, ako veľkú budovu, tak v tej budove, sme si povedali, je trebárs 7 základných veľkých, povedzme to, bytov. A stvorenie, pád, zasľúbenie, potom príchod Mesiáša, tie štádia, tie, ako som to nazval, dejstva, to je to dobré slovo, dejstva, etapy, čo som ma napadlo. Tie dejstva, to sú také veľké, povedzme, v tej veľkej budove také osobitné byty.
A jedným z tých bytov je deň Pána. A ten byt má ďalších, povedzme, 6 alebo 7 izieb, že? A to, čo robí Whiteová, ona vám nepovie. V tej stati, čo sme čítali z knihy Výchovy, hovorí, že písmo hovorí o veľkom celku a že to spolu súvisí, ale ho nepovie, ako vyzerá, že? Nikde to nehovorí, ako to vyzerá. A takisto pri veľkom dni ona hovorí množstvo detailov. Ona pôjde do tej izby, alebo do toho bytu veľkého dňa Pánovho, ona si všimne, tam sú stoly, kreslá, čokoľvek, skrine, nábytok. A ona ten nábytok vám krásne opíše, aký je. A nám sa to páči. To sú tie detaily. Ale ona očakáva, že Boží ľud stojí na písme a že pôjde do písma a zistí, že keď ona hovorí o tých stoličkách a o tom stole, že to patrí do kuchyne a nie do obývačky, alebo že niečo iné patrí do inej izby. A my teraz, náš problém je ten, že ak pozbierame ten nábytok pre seba, urobíme si kompiláty z toho, dáme si to na jednu kopu a povieme, a to je to, čo hovorí sestra Whiteová ku koncu. Sme v úplnej tme. Pretože nechápeme, že ten nábytok má svoje miesto. A miešame veci. Pochopili ste moju ilustráciu? Biblia nám podáva, ako vyzerá tá tvár tej budovy, ako vyzerajú jednotlivé tie dejstva, tvary tých bytov a ako vyzerá ten byt, deň Pána a aké má izby. Tých sedem udalostí, povedzme. Iba Biblia. U Whiteovej to nenájdete. Takže, to je dôležitá vec si to povedať. Jej detaily potom môžu zaujímavým spôsobom objasniť tú izbu, alebo to dejstvo. Ale keď len budem vyberať si detaily a tie nábytky, tak môžem mať z toho krásny kompilát, ale bude to myšmaš. Dobre. Je zaujímavé, že ešte poviem túto vec. Je zaujímavé, že keď sa pozriete do jej knihy Veľký spor vekov, myslím, že mám zo sebou, som ju zobral, aby som vám niečo ukázal neskôr. Ak zoberiete túto knihu Veľký spor vekov, Víťazstvo lásky, tak je zaujímavé, že keď budete čítať o tom, čo píše, ona tam má určité tie udalosti opísané. Ale je zaujímavé, že napríklad, keď príde k mileniálnemu súdu, ona ho opíše čisto z pohľadu neveriacich, tých, ktorí ostanú dole spať. A absolútne sa nikdy nepozrie na tú udalosť z pohľadu vykúpených. To je zaujímavé. Ona si volí perspektívu, ktorú chce. Takisto zistíte z toho opisu, že ide po textoch určitých a potom skočí niekde inde zrazu. Že nejde systematicky. Takisto zistíte, že ona vôbec sa nesnaží napojiť treba z mileniálny súd, teologický význam mileniálneho súdu, o ktorom vôbec nediskutuje, a napojiť, čo to znamená v kontexte druhého príchodu. Alebo čo znamená to Jakobovo súženie a ako sa to napája na niečo iné. Ona tie napojenia nerobí veľmi. To všetko zistíte, ak sa to pozriete podrobne. A ona očakáva, že samozrejme máme Bibliu, takže ideme do Biblie a si ten rámec Veľkého dňa Pánovho odvodíme. V roku 1992 je zaujímavé, že cirkev si zrejme uvedomila, že Ellen Whiteová nikdy neposkytla nejaký ucelený pohľad tých posledných udalostí, biblický systematický pohľad. A tak cirkev až v roku 1992 prišla s kompilátom udalosti posledných dní, neviem, či to je v slovenčine, či to máme, Last Day Events. Abo češtine to máte?
Last Day Events v roku 1992 vydala. A je to prvý krát, že církev si uvědomila, aha, chýba nám to. A tak urobili kompilát. A teraz ten problém je tento. A sice to, ako oni skompilovali, ti ľudia, ktorí kompilovali tú knihu, jej detaily, to, čo ona hovorí k záveru, je dané, ako kompilátori sami vnímali štruktúru Dňa Pána. A musím povedať, že to je veľmi roztrhané, dielčie a skáču. Takže preto máme tento biblický týždeň. Keby sestra Vajtová nám povedala, aká tá štruktúra je, už by sme ho nemuseli mať. Okradla by nás vlastne o tento biblický týždeň. O tú radosť, keď objavujeme niektoré veci z toho, že aký Pán Boh je úžasný, keď to takto urobil. Takže, aby som to ilustroval, ešte mám takú ilustráciu na to, ktorá ma napadla. Ten obraz o tom súde ste už videli. To, čo nám poskytuje Biblia, je vlastne tá skica určitá. Tá štruktúra toho veľkého Dňa Pánovho, ak chcete. A to, čo robí Vajtová, je toto. Ona to dofarbuje. Je ako maliar, ktorý dofarbí tú skicu, aby nám, ktorí žijeme v 19., 20., 21. storočí, to bolo jasnejšie. Je to prorok pre súčasnosť a ona dofarbí vlastne tú skicu. Ale tú skicu, samotnú skicu, ona si nevymýšľa. Tá je v Biblii, ona len vyberá detaily a dofarbuje. Ale ak my tú skicu nemáme a máme iba farbu, tak vlastne ten obrázok môže vyzerať všelijako inak. To je zaujímavé. Ona je ako maliar. Uveďme si tieto body na určitých príkladoch a prebehnem znova kvôli spravodlivosti týchto prednášok. Prebehnem jej ilustráciu. Ona napríklad nebude vám vysvetľovať, kedy používa ktoré texty Biblii na akú udalosť. Ona jednoducho si zvolí niečo a teraz ide do určitých prorockých textov a zrazu ich aplikuje teda na druhý príchod. Alebo ich aplikuje na mileniálny súd. Zaujímavé, že ona zoberie Daniel 7.22 text a povie, že zoberie ten preklad kráľa Jakuba, ktorý bol, že súd bol daný svätým, heberčine znamená prisúdený. Súd bol daný, ona povie, a po druhom príchode súd je daný svätým. No je to pravda, ale ona používa ten text Daniel 7.22 a vzťahuje ho na mileniálny súd. To je zaujímavé. A ona to nevysvetľuje, že prečo. Ona to jednoducho urobí, aby zvýraznila určitú myšlienku. Takže niekoľko ilustrácií, napríklad v tejto ilustrácii, to je Veľký spor vekov, kapitola 40, iba hovorí, deň Božieho súdu bude, vzťahuje Izaiáš 13, Izaiáš 2 toho dňa na druhý príchod. Nejdem to teraz čítať, máte to v knihe. Potom napríklad zoberie znova 1. Korintianom 4:5 a tak nesúďte ničoho pred časom, dokiaľ nepríde Pán, ktorý aj osvieti skryté veci tmy a zjaví úmysly srdc. Prorok Daniel napísal, že keď prišiel od veky, daný bol súd svätým najvyšších a ona to vzťahuje na mileniálny súd v tomto prípade. A z kontextu. A potom znova mileniálny súd, to je v poriadku. Vykúpení budú s Kristom súdiť bezbožných. To je tá istá stať kapitole 41. Potom vzťahuje texty z Malachiáša 2. Petrovej zrazu na exekutívny súd, Izaiáš 34:8. Takisto čas súdu a zničenia bezbožných. A ona vám nikdy nepovie, sú tieto štádia súdu systematicky. Ona iba hovorí, áno, po druhom príchode je súd, mileniálny je exekutívny súd, vie o preadventnom súde, iba to hovorí, že to tak je, ale nevysvetľuje kontext. Úvod do knihy Veľký spor vekov hovorí, máte tam aj angličtinu pre porovnanie, cieľom tejto knihy nie je podať nové historické poznatky, pravdy o zápasoch minulých vekov, ale skôr poukázať na fakty a zásady, ktoré sa týkajú budúcich udalosti. Inými slovami, tá štruktúra tam je, ona chce poukázať na to, čo ona chce
poukázať. To je cieľom jej knihy Veľký spor vekov. Tie budúce udalosti sú nastavené a ona ukazuje na fakty a zásady, ktoré chce zdôrazniť v tej knihe. Takže, prvne skončíme. Tu je tých niekoľko pozoruhodných detailov, ktoré stále chceme počuť ako ľudia. Skončím týmito detailami a potom budeme mať prestávku. Ona hovorí toto. Niektoré zaujímavé detaily, aby sme si tiež uviedli pre ilustráciu. V terajšej dobe nie sme schopní opísať s presnosťou scény, ktoré povstanú na svete v budúcnosti. Ale to, čo vieme, je, že toto je čas, keď musíme v modlitbe dieť, pretože veľký deň Pána je blízko. To je zaujímavé, že má taký rezervovaný postoj voči niektorým udalostiam, ktoré sa odohrajú. Ona hovorí, nevieme presne. Znamenie šelmy je presne to, čo bolo hlásané, že to je. To je čo? Nie všetko ohľadne tejto otázky je ešte pochopené. A ani nebude pochopené. Až do otvorenia zbytku. To je tiež zaujímavé. Na českom biblickom som mal otázku a som prekvapený, že som ju ešte nemal tu, že čo je to šelma, teda tá, o ktorej sme hovorili v zjavení 13, čo to môžem povedať viac. Vlastne bola tá otázka. Áno, áno. Hej, bola. Ona hovorí, no je to, čo bolo hlásané, ale nie všetko ohľadom tejto otázky je pochopené, ani nebude pochopené až do otvorenia zvitku. To je zaujímavé. Čas súženia prichádza k Božiemu ľudu, ale my to nemáme neustále vyzdvihovať. Na margo toho času súženia a 7 posledných rán. My to nemáme neustále vyzdvihovať pred ním a zamestnať ich do takej miery, že zakúsia súženie prvnež má prísť. Ich sužujeme, keď im o tom stále hovoríme inými slovami. Medzi Božím ľudom bude preosievanie, ale to nie je prítomná pravda, ktorá sama niesť do zborov. To je 1890. rok. Ja viem, že z mnohých udalostí mnohí ľudia sú nadšení a snažia sa niektoré veci zvýrazňovať, dávať do popredia, ale ona hovorí, nemáme to neustále robiť, to nie je dobré. Ona je vyvážený človek. Ellen Whiteová nie je taký fanatik, ktorému Boh niečo povedal a ona za tým ide. Ona dá tu posledné dva alebo tri. Je deň, ktorý Boh určil na ukončenie dejín sveta. Toto je Evanjelium kráľovstva, bude kázané na celom svete, na svedectvo všetkým národom, potom príde koniec. Cituje Matúša 24, 14. Proroctvo sa rýchlo naplňa. Oveľa viac je treba povedať o týchto veľmi dôležitých témach. A potom druhá vec. Asi 4 mesiace potom, čo som mal videnie o udalostiach, ktoré všetky sa týkajú konca, videla som čas súženia, akého ešte nebolo. Ohľadom našej témy. Ježiš mi povedal, že to bol čas Jakobovo súženia a že budeme z neho vyslobodení hlasom Božím. Potom som videla 4 anielov, ako prestali držať 4 vetry. Videla som hlad, nedostatok, meč, národ povstal proti národu a celý svet bol v zmetku. Potom sme volali k Bohu dňom a nocou pre vyslobodenie, až pokým sme nepočuli zvončeky na Ježišovom oblečení. A videla som Ježiša povstať po svätyni svätých a keď vychádzal vonku, začuli sme zvonenie zvoncov a vedeli, že náš veľkňaz vychádza. To je obraz, to, že ten veľkňaz mení svoje rúcho na kráľovské. Lebo sme počuli Boží hlas, ktorý zatriasol nebesiami a zemou, dal 144 tisícom deň a hodinu Ježišovho príchodu. Zaujímavé, že im dal hodinu príchodu. Potom svätí boli oslobodení, zjednotení a plní slávy Božej, pretože obrátil ich zajatie. A zbytok je už len vlastne príchod toho človeka. Myslím, že skončím tu, prvý než pôjdem ďalej. Chcem vám povedať, že ona používa rôzne opisy, rôzne obrazy. Ja sa vrátim k tomu, že dostali hodinu Božieho príchodu. Deň a hodinu.
Božího príchodu už je vedeli. To je zaujímavé, že? Ale chcem vám povedať, že je to povedané Božiemu ľudu vtedy, keď Ježiš mení svoje rucho z veľkňažského na kráľovské, to znamená, keď ukončuje symbolicky preadventný súd a udalosti vlastne končia, tak vtedy Boží ľud ide do Jakobovo súženia, ale viete, s čím ide? S tým, že vie, že kedy skončí.